Rádio FM. No, ja neviem, čo všetko ste počuli, ale toto treba určite vidieť, lebo nemali ste možno šancu a určite nie všetci klikali na webcam Rádio FM. The Boxettes boli v štúdiu Rádio FM, 5 nádherných dám s úžasnými hlasmi a schopnosťami a dokonca aj tá subbasa, ktorá tam znela, bola tvorená iba ľudským hlasom. Určite sa oplatí prísť dnes večer na koncert a vidieť túto parádnu show naživo.